ako som už spomínala, jedná sa o pigment vkladaný do pokožky. A možno preto niekoho už napadla otázka, že kde sa vlastne dá SMP využiť, ak z toho nikdy reálne dlhé vlasy nerastú. Našťastie tých možností je veľa. SMP je napríklad skvelým riešením pre mužov, ktorí majú lisiny a možno to už s vlasmi dávno vzdali a strihajú sa úplne nakrátko. V tomto prípade je dôležité myslieť hlavne na to, aby vlasy boli udržiavané krátke a v každej situácii ladili z SMP a vytvárali tak naozaj prirodzený výsledok. Zahusťovanie pomocou SMP je oblasť, ktorú môžu využiť muži a aj ženy. V tomto prípade krátke vlasy nie sú vôbec podmienkou. Tu treba brať do úvahy len to, že oblasť, ktorá bude zahusťovaná, musí byť rovnomerne pokrytá reálnymi vlasmi. Je jedno v akej hustote, záleží len na rovnomernosti. Jazvy sú ďalšou skvelou oblasťou, kde SMP dokáže výrazne pomôcť. Nielen esteticky, ale aj psychicky. Ak sa jedná napríklad o jazvy po nehodách, operáciách a častokrát po transplantácii vlasov. SMP tieto lysé miesta krásne zakamufluje a častokrát prinavráti to strátené sebavedomie. Alopécia. V tomto prípade sa tiež odporúča krátky zostrih, aby SMP vyzeralo čo najprirodzenejšie. Túto možnosť využila aj krásna a úspešná modelka od našich susedov Čechov. Príkladom je profil. Určite si ho choďte pozrieť, aby ste pochopili, ako krásne a prirodzene dokáže SMP vyzerať.